Teraz vám poviem, ako si behom jednej hodiny dokážete odsimulovať 20 rokov investícií do nehnuteľnosti bez toho, aby ste riskovali stratu čo len 1 eura. Tí, čo sa zaujímate o investície do nehnuteľnosti, určite poznáte Roberta Kiyosakiho a jeho veľmi známú knihu a bestseller Bohatý táta, chudý táta. Menej z vás ale možno vie, že tento autor vydal aj veľmi úspešnú stolnú hru, ktorá sa nazýva Cashflow a viete si v nej odsimulovať práve investície do nehnuteľností. Túto hru som si kúpil niekoľko rokov dozadu a hral som ju presne jedenkrát. To mi však stačilo na to, aby som pochopil posolstvo, ktoré chcel autor touto hrou odkázať. Hru som hral so svojou partnerkou a zatiaľ čo moja stratégia bola využívať všetky investičné príležitosti, ktoré mi v hre prichádzali, moja partnerka bola skôr konzervatívnejšia a čakala na tú správnu príležitosť. Touto stratégiou však sa ďaleko v hre nedostala a ja som sa oveľa skôr dostal k finančnej slobode. A takto podobne je to aj v reálnom živote. Ľudia, ktorí vyčkávajú a čakajú na tú dokonalú príležitosť, rastú iba veľmi pomaly. A viete čo? Práve som sa rozhodol. Keď bude mať toto video 1000 lajkov, čo mať nebude, tak jednému z vás pošlem túto hru.